Zase máme druhý stream asi. Áno. Ako sa dneska máme, to musíme vedieť. Takže... No dávam ready, no ako sa máme. Vítam vás tu v Tracker 6 s Davidom Pro 11. Keď ste videli tento stream, čo sme dneska dali, Tak na budete YouTube, asi vedieť, čo budeme robiť. tak vy dáte tam odber, nepozeráte, ale dáte mi tam odber. Rovno odber. Ej, like. Áno. Takže teraz pôjdeme... Brzo Royal. A keď dáme win, tak ideme niečo inšie. Roblox alebo niečo. No ja by som zase druhý stream mal. Nie, to bude už na nič. Čo bude na nič? Skúste všetko v Fortnite, chcem aj niečo inšie. Dáme tento stream o Fortnite, potom druhé, môžeme dať ešte jedno video o Robloxu. A ešte majú výsť, neviem koľko videí, lebo sme ako hrali futbal. Možno, že vidú. Musí sa rozhodnúť len David Pro 11. Nevidú. Tak nevidú, tak to bude smola. Nevidú. Lebo boli dobre proste. Dobre to bolo videjko. Na tým sme mali snajperky. To je jedno. Ale nemáme. Počkaj, jedem tam, kde sme zistali. Snajperky. Ale nie ti to seka. David Pro 11. What the? Ja som už hral tieto hry. On si switchil. Predtým Davidovi sa načítavalo, Davidovi Pro 11. Prečo nemôžem si otvoriť česku? Sa načítavalo ešte toto. Taký pán tu po mne už streľa. Načítavala hra vlastne. Knok. Ešte seka. Musí sa mi otvoriť česky, mne to buklo. Aj mne sa nedajú. Alebo sa mi dá. Nie. Musíš otvoriť inčo česku. Už som otváral. Tak nekús toto isto. Už som to robil. Tak to je buklo česky. 4 vajca. 4 vajca. My sme počúvali takú pesničku a tam veľa dobrý. Keď pozeráte suseda, tak viete. Keď nie tak, bol tam dvaja. Jeden František je Láslo. A tam Robili jakoby dobrú sonku. pesničku na takú jakoby Eminemovskú. Nikto nemá si snajper, ty fakt. A potrebujem snajpiť. Nemusíš snajpiť. Ale sa mi chce. Môžeš spievať na obe. 4 vajca. Mne sa mi chce spiť. Mne sa chce snajpiť. Ale neviem jak vám. Tentokrát nebudeš. Dúfam, že nás dobre počujete na streame. To je škoda. Sa rozplačeme. Tu na tú typečku vám, ku tebe. Čo strieľaš na ňu? Idem ti pomôcť. Treba. Lebo možno Ja som to spievať. pretvať. Ale potrebujem tu si ti No už pomôcť. by si mohol mi ako strieľať do ňoho a nie... Je tu veľa hráčov. Aspoň boli. vieme, že je David ako hrá. Nie, ale si pozrite, koľko veľa hráčov boli tam. Tento pán 36 povedal, že netreba pomôcť a potom. Dobre, takže meníme skiny. Všetci si... Takže dáme obidvaja to ten istý skin. Blízny reálnosti. Máš blízny reál? Nie, dáme to ten. Nemám. Máš, všetci ho majú. Mm-mm. Všetci ho majú. Diváci vy viete. Lenže tento to pán nevie. To tí, čo hrajú Fortnite, myslím. No takže ja si mením skin. No toto nemám. No chceme... No chcel by som vedieť, kde ste boli na dovolenke, ako ste si užívali. Tak čo to je prázdniny.
Dobre, takže... Tak. Ale ty Tak chvíľu sa pripojím. Nemám ten skin. Tak nemáš ten skin. Máš! No nechom dávaj. No som nevedel. No a ja ti urobím niečo lepšie. Tu si daj proste, outfit si daj potom. Tu si daj, pickaxe si dám taký lepší. Ja mám. Ukáž, neviem, ktorý si daj. Nie, že by sme mali také rovnaké. Dáme ten. Nie taký taký malý meč, to tento. Tento. No aj ty máš. Ja mám kus inču. Počkaj, tu si daj Ginchi Glider. Buď Royalu. Len tu. Dobre, máš ho. Potom tu daj si... Toto. Máme toto katanu. Nekú kakánu. Toto tu. No, Lebo ja musíme máme rovnaké. nemusíme. Hej. Môžeme mať hociaký loadout. Či vlastne hociaký pickaxe. Aha. Ale ja by som si nechal to tento, lebo tam to je dobrý. Pasuj ku tomu. Daj si... Ja by som si dal... Tento. Dobre. No. Dobre. Aj to tam. Aj to tam. To ten tu si daj. To je dobrý. Ten. Daj už. Ako sa ešte si môžem dať. Dá na všetky. No. Dobre. Dobre, musím sa pripojiť ku tebe. Dobre. No takže už ideme zapínať hru. Dneska bude hodinový stream. Dúfam, že sa vám páči také streamy. Keď nedá, nám napíšte, čo vám sa páči. No, David, no, ty by si mal čo hovoriť. Musíš zapnúť komentáre, neviem jak. David, Keď sa nám podarí zapnúť komentáre, tak aj počúvajte túto pesničku, čo vám hovorím. tu mi spievaj. Nie to tu? Dobre. No už to ide. Vajcia, 4 vajcia, 4 vajcia. Toto máte tu, ale nechcem kúšať. Chcem Snapík. Chcem Snapík. Medailon máme dobrý. Nemáme Snapík. Ale máme dobrú. Ale máme kus Snapík. Iba kus to je. Som mal Snapík. Ja som Snapík. Hej, musím. Nie, ty môžeš spievať iba. Vydávajte. Musíme byť kus nahypený, aby toto videjko malo, no vlastne stream, hype. Ja som nahypený. Vidíte, čo ja tu robím? Tu... Že hraješ ako robot. Tak už poďme. Toto som mu dal HP. Durite. Ja som ti pomohol s tým typom. Ja už som mu dal A veľa. musíme ešte toto tu vyhrať a ideme na inčiu. Keď nedáme aspoň... Keď nedáme za hodinu vin, tak... Dajdem tu. Snapík. Víš čo? Ja sprintujem, tak mám asi ľad. Ako Mišovi hovoríš? To ten diamond z pekla. Bo jedného som tam videl. Aha, Tradition 6. Keď sprintuješ, dám si, že idem sa šimiteľ pod kolena. Ale že by si ich nemal odvetať, lebo už ich máš dosť.
A čo mi to pôjde? Ľad. Mám na nohách. Pozri, ja budem do tedy. Ten medailon, tam je medailon. Nadešovanie u tebe. Viem. Keby mne to nesetalo plus. No tak aj ty si taký. Pozor, typek. Opa. Ja idem po jednej, ja idem po druhej. Nechaj nás tu platiť. Dobre. Čo ti nám? Ja si im pomámu. No, si im. No, niečo no, ale ryb. Ty vole, tu taká štyrka ide. Pomoc! No tam si zúkali. No ja som... mne to buglo. Nestredajú po mne. Zatiaľ. Mišo, je 36. Nestredajú, lebo tu je taká štyrka. Ty zase hovoríš o tom Mišovi z pekla. Tak čo má s ním? A prečo tu máš, Veľkí kamaráti. 4? Pozeraj, jeden tým proti druhému. Ja idem po jeden. Ronald. Ronald. Dobre. Čo ty tam máš? Fight! Poriadny fight je na... Ešte taký si nevidel fight. Hej. Milión tu sú hráčov. Na inom mieste. Tu tri hráči pred očami mi. No viem. Ty vole, tu vedľa mňa tu jeden streľa. Nepomiem. Mám takého istého typka. To píska dostávam dosť veľa. Ja ani raz. Alebo ty mi nepomáhaš. Ja tu nepomáham ti. Ty vole. Ideme takú. Ku. Dobrú zem. Druhý. Tam nechápem. Teba. Neviem, čo mňa. Keď tu mne... Furt mňa ostreľová úplne na druhú stranu. Furt. Vážený, ja som ryb. Som vyhral. My vyhrali proste, ľudia. Typek skapol na zónu. Chudák. Ja som ho videl. No takže teraz ideme... čo? Ešte by som ešte jednu hru. Nie, už poďme. Ono. Chceme slúbiť divákom. Ideme hrať. Keby sme mali aspoň ten Minecraft. Ale nie. Dáme teraz Robloxik. Dobre, zapínaj už. Čo? A ty? Na vaše prianie sme to... ideme Roblox. Na vaše prianie. Mne sa volá na Robloxe. Natáčame, David. Vieš o tom, takže... Nie, to nerozprávajme tu. Natáčame stream, je to toto veľká služba, viete. Ja nič, ja muzikant. No. Čo ideme hrať? 99 Night in Forest. Musíme prežiť takého proste... Niečo kokota. Prestan ty nadávať tu na streame. Pamätaj sa dávať. Nikoho pana. Panika. Ideme na 99 Night in Forest. Budeme
hrať proti nejakému... Proti nejakej srnke Aha. proste. Dobre. 4 vajca, 4 Dobre, vajca. no zapínaj. Ja to. No zapínaj. Normálne. Jointit. Už koľko natáčame? Keby som to videl. Keby si spieval. 15:30. 15:30. Máme tu Ronalda. Takého dobrého. Flay Emirates. Peťkového. Nie, to je real. To je najlepší dres. Ale myslím, že to Ronaldo. To postavičku. Dobre, takže ty si tu už, no. Takže musíme ísť s typkami. Poď tu napríklad. A ty nie, nemôžeš, ja nemôžem tu ísť. Bo ty sám ideš. Choď tam a zed. Choď tam a zed, rýchlo heď. Prečo? Budeš hrať sám. Ja som tu. A ty kde si? Je to strašne seka, bo taký... A ty kde si? Ja som preč. Dobre, tu budeme. A tu si. Nie, ja tam nemôžem. Tak smola. No, že nám... Choďte tu, Riči. Čo tam bolo? Koľko už natáčame? 15 niečo. Iba. No, už 16. Si tu, nenáhodou. To? Ty, daj čo si išiel, daj reset. Daj respawn. Lebo som išiel. Lebo som išiel. Ako máme my? Daj reset, rýchlo. Ako máme fakt? Ten Reset, ne? s tebou. David Pro. Hej. Čo máš tu robiť? Rúbať drevko? Neviem proste. Asi hej. Asi hej. Hej, máme rúbať drevko. Dobre, ovlivni to, lebo je to nejaké buknuté. Ovlivni to. Čo? Ovlivni to a pripoj sa na mňa. Nevieš, čo je liv? David mi naučil, čo je liv. To je škola. Neviem, čo to je, ale keď... A daj na pecky ono. To, lepro? Áno. 4 vajca, 4 vajca. Dobre. Vypni sa. Dobre, vypni to. David Pro 11. Poď to. Ja som sa skoro poslal. Ja by niečo počínam. No tu vidím ťa frenda. Ideme tu? A nemôžem. Som. Dobre, poď. Ide Daj pesnička. Pro 11 tu pušte redne blbosti. Dobre, hraj už. Keď ste videli Tak hraj. Brianu prvú jednotku a No. to tá pesnička. Veď to na už to nikomu máš čili zrať, som to naozaj ja. Mauri, je to tak. Dobre, už Tak ticho. nespadni. Dobre, už. No, Ja si taký iný fakt. telo. Berem sa cerku. Keď to bude potom tu David Pro 11 to ešte robiť, tak musíme splatiť stream, lebo ja s tým takýmto nebudem tu. Ja robím. A vieš o tom vôbec, čo to je za hru? No, ja rúbem. To nie je iba o rúbaní. A prečo nemôžem rúbať?
Lebo 4 vajcia, 4 vajcia, 4 vajcia. Ja tu robím Čo? a nič mi to nerobí. 4 vajca, 4. Robím. A tu dávaj na ohnisko, lebo však toto. Dobre, ale ma robím. Rúbaj. Robím. No ber. Drevko si mal so sebou brať, ale si neviem. Ja tu robím. Máme 20 minút. Streamik. Lebo. Máme mi tu 4. Bo jedno drevko môžem brať. Riti. 4 vajca, 4 vajca. No zdraja viac, len ty musíš dať old stack. Old stack, vieš čo je? Prečo ide drevo? To si neviem. Drevo. To dávaj neviem. Dávaj, neviem. Malý drevo. Tu dávam. Ja. Musíš dať old stack a tam dať drevo. Rozumieme? Hej, ale ja tu. Nepochopíš. Kde mám ísť? Šumku, 4 vajcia. Vy čo ste tu vzadu? Lebo tu je dobre vecičky. Nám oheň nejde. Dávaj do ohňa. Tu nemáme drevo. Máme. Ne. Už všetko preč. Nemáme dreva. Musíme zrúbať. Rúbaj. 4 vajca. Potom taký vod. 4 vajca. 4. A ti pán je to zomrel. Nie, to on iba toto. Vidím. Že noc, musíš dať sa len rýchlo vydávať. Vy ste tu mi pomáhali. Daj pozor, lebo bude to onen. Väčšina? Nie. Väčšina. To, o čom som hovoril. Predtým. Je tu. Je tu. Predo mnou. No to svieť. No do očí. Čím? Či nemáš? Á, nemáš tu. Nemám. Tak som snula. Ko tam rýchlo kebol. Som tu. Ja budem si vidieť do očí. A tu je. Aha. Pri mne. Už vidím. A tu sú tu známi oni. Neviem. Rozde šohet. 4 vajca. Však tu musíš dávať do toho ohňa. Dávam! Ja sa snažím, čo môžem. 4 vajca. 4 vajca. Nemám dreva. Nemám drevo, že rúbať. Ty čo tam predávaš? Nie, že iba niečo Proteín. kupujem. Proteín. Proteíny. Nie. Hej. Proteíny. Druhý deň. Proteín. Potrebujem niečo papať. Tu uvar meso. Alebo dačo. Musíš... Zasadil som je stromník. Musíme zachraňovať aj deti. Serus. Môžem zabiť králika? Môžem. Hej. Zabila. Naháňam ho. Asi ho.
doczek. Nie nagrywało, ale żałko. Wiem. Ale co tu robimy? To możemy popać. Samo uwarił. Uso mało nie da. Hej, uso mało warena. Ale idę. Chyba jedno Co? dziecko. Jak masz jedno dziecko? Nie, tam mamy. No to tej karabicy. Nic. Aha, jaka trudna. Mam jaką trudną. Ty otwór. Zobacz więcej. Mam. Patrz, mam. Na ty. Ty, dobra, a ja nie otworzę. Wtedy masz się samotny. Ty. Nie, to sam je otworzę, bo tu dać wodę. Trina. Ja mam to. Ja mam lepszą sekierę. Good eggs mam. Co ty robisz, fuck Dawid? Rubem. Wyruba co do mnie da. Szkoda. Trzeba mi. Daj pozór albo. Milion. 2. Milion. Ja bym to musiał do naszego. A, no by to idzie. Uciekaj, jedź, napieć. Prestań na streamie tu. To nie będzie przyjdzie i to. Patrzcie. Nie patrzcie, że mój kolega jest. Nie są. Nie są. Nie są. Gdzie ten oczy? To ten. Baran baranski. Bere, bere, bere. Bere, bere. Już mi bere, bere. Už mi bere. Nie mamy żadnej śrubki. Mama. Tre. Masz. O, nie ma. Nie ma. Tu mamy, pozeraj. O tu. O. Tu masz. Tre. Słuchaj, ty. Tu na ziemi. Człowiek. No. Tak, jest kopia jasy. Już. Ale zobacz to. Szak, old sack. Jeszcze old sack. Agresywnie. Preczu. Nie wiem. Nie wiem. Próbuję 5 drew. To ona. Gdzie to? Zobacz, agresywnie. Tu masz? No tu podciarzyć. Nie trzeba. Trzeba. Nie trzeba 5 drew. Wyłożysz mi tu. Potrzebuję. Gdzie są? Już koniec. Sztuką mi trzeba dać. Mam 5 drew. Dobra, tu uważ, co? Wylepsi już są. Dobra, już uwaremy. Te kulki są to wylepsi. Dobra. 4 wojce, no. 4 wojce, no. Drewo. Burczyk. Łap. Burczyk. Tu masz ono. Tu masz. Mamy 3 mesyczka. Drewo ci tu na... To zabieramy. No.
jedno. Karolita. Z Weberem. Może sam on zabrał to drzewo. Tu by gdzie mała wycieczka. Mam pedreł. Joj, joj, tych. Tych. Mhm. Pięć ojca, 4 ojca, 4 ojca. Tu chodź. Gdzie są ja, wiesz, gdzie są? Hej, na mapę. Widzisz. Chodź, chodź po mnie. Potrzebuję. Chodź tu mnie, bo tu mam niečo ono. Wiele wezmę. Mam, a nie możemy ich zabrać, bo mam wiele drzewa. Tu chodź. Dobra, proszę się zastanawiam. Potrzebuję. Sami tu są więcej, nie możemy zabrać.